Dnešnou témou bude svach a rôzne spôsoby, ako ten svach možno udržať, ošetriť. Náš syn sa tu veľmi rád hrá, či už na pieskovisku, alebo ťaha nejaké auto do kopca. Robo, svach za nami hovorí za všetko. Je krásny, je rozrastený. Ďaká tebe a ďaká Katke. No, Katke. Hlavne ďaká Katke, lebo ona je hlavná manažérka svahu. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.